Môžu byť noviny a letáky sexy? Nebavia vás už statické vizuály? Obmedzuje vás redakčná strana? Chcete od média pridanú hodnotu? Dajte svojim vizuálom ďalší rozmer. Okrem klasickej inzercie teraz ponúkate čitateľovi aj TV spot svojho produktu. Rozšírená realita ponúka celý rozhovor, ktorý sa nezmestil do printu. Vďaka rozšírenej realite vytvoríte aj imidžovú reklamu, napríklad 3D model vášho produktu. Cez rozšírenú realitu nechávate zákazníkov hlasovať a zapájate ich do SMS súťaží. Vďaka rozšírenej realite sa dostane čitateľ priamo na váš web alebo Facebook. Rozšírená realita umožňuje prehrať filmový trailer, stačí zamieriť mobil na časopis alebo billboard. Cez rozšírenú realitu môžu vaši klienti tiež pohodlne nakupovať. Alebo zaplatiť za zaujímavú službu. Ale hlavne, rozšírená realita zabaví. Rozšírená realita, ďalší rozmer vašich vizuálov. Aplikácia dostupná zdarma v App Store a Google Play. Viac na www.rrealita.sk.